Priatelia, mám v ponuke byt, z ktorého si môžete ísť každé ráno zabehať v tejto úžasnej priehrade. Poďte sa so mnou na ňo pozrieť. Moje meno je Lucia Nosálová a rada vám ho predstavím. Na sídlisku Sekier zbehnete za pár minút do obchodu, školy, škôlky, na športoviská, do reštaurácie či ku zdravotnému stredisku, ale i na zastávku MHD. Zabehnúť kúpiť čerstvé kvety na váš stôl, pokojne i každý deň, aj do každej izby. V súčasnosti sú len dve, no výborná dispozícia bytu ponúka prestavbu na tri. Vybehnúť k susede na kávu môžete aj po schodoch, no máte tu aj úplne nový výťah. A viete čo? Tenisky si kľudne môžete vyložiť takto na balkón a vychutnať si radšej šálku kávy. Veď priehradu vidno aj z balkóna.